Pekný večer vám všetkým, milí študenti, milí priatelia, ktorí ste prišli na ďalší z večerov stretnutí nenápadných ľudí s veľkým príbehom. Dnes večer chcem privítať medzi nami Ľuba Závodného, architekta, ktorý je nielen našim pravidelným návštevníkom v UPC-čku, ale je aj človekom, ktorý sa podieľal na jeho dotváranie, na jeho rekonštrukcii. Takže srdečne ťa vítam, Ľubo, medzi nami. Vítaj. Mária Mladosievičová so svojou skupinou nás privítala tu na tomto pódiu. A ja sa ťa chcem spýtať ako každého jedného hostia zo pár takých otázok, ktoré sú súčasťou života každého jedného z nás. Zo pár otázok, ktoré pôjdu do minulosti, do tvojich prvých krokov. Takže viem, že si sa narodil v Nitre a dnes žiješ v Bratislave. A chcem sa spýtať, že či si tam prežil detstvo, celé detstvo, alebo ako to bolo? Takže dobrý večer všetkým. Ďakujem, že tu môžem byť. Nenápadne teda sedieť. Keďže sú to nenápadné osobnosti, tak sa tak celkom aj cítim. No, to detstvo, tá Nitra bola naozaj len chvíľka. To som sa tam len narodil. Čiže to je moje rodné mesto, v ktorom som ale nikdy nežil. A priznám sa, že celé to detstvo až po tú 9. triedu som kočoval po miesta, kam išiel otec, teda rodina, kam išla, otec a mama, lebo otec pracoval u armády, takže ho všelikam prevelovali a ja som okrem Nitry teda žil ešte v Pardubiciach, kde som dokonca chodil aj do prvej triedy a najmä teda základnú školu som absolvoval vo Zvolene. Až potom po absolvovaní základnej školy sme sa presťahovali do Bratislavy, kde som pokračoval v štúdiu na strednej škole. A vracal si sa do Nitry? Prázdniny si trávieval?
No, tak trochu mi napovedáš, ale samozrejme, že prečo som sa narodil v Nitre, bol hlavný dôvod ten, že mama a otec pochádzali z dedinky, ktorá je pri Nitre a mama ma tam samozrejme celkom logicky šla porodiť do veľkého mesta. A keďže tá dedinka bola miestom teda domu mojich starých rodičov, my sme tam veľmi radi ako súrodenci, keďže sme traja bratia, teda to som nepovedal ešte, že ja som teda najstarší z tých troch bratov. A my sme tam chodievali celé dva mesiace na taký pobyt, lebo rodičia nás tam trošku vyslali posledný deň školského dňa a posledný deň prázdnin, teda po dvoch mesiacoch nás zobrali naspäť. A spomínam si na tej chvíle, že to bolo niečo úžasné pre mňa ako dieťa. To bola miera slobody, síce premiešaná aj s povinnosťou, lebo okrem tej úžasnej slobody, toho voľného života, ktorý som tam zažil, samozrejme sem tam bolo treba aj niečo robiť a tá robota znamenala, keď bolo treba ísť do zahumienok, pracovať na poli. Čiže to sme na dva dni boli vyslaní ako deti plus babka, detko a sme museli okopávať alebo pucovať cibulku alebo proste takéto práce. No a ako sa rodí vôbec túžba pri takýchto činnostiach po tom, že raz budeš kresliť domy a robiť také veci, ktoré súvisia s niečím úplne iným? No tá túžba sa ešte nerodila. Ona začala až potom na strednej priemyselnej škole. To bola stredná priemyselná škola stavebná a trvala 4 roky, ale až v tom štvrtom ročníku som si tak predstavoval, že by som teda možno mohol ísť študovať architektúru a dal som prihlášku na architektúru. Ale úprimne poviem, že nemal som v rodine žiadnych architektov. V princípe mi architektúra až tak nič moc nehovorila a možno to bola naozaj len náhoda, teda dostal som sa na tú fakultu architektúry, až tam nastal ten môj záujem o architektúru. Možno sa budem opakovať, ale vy ste ten príbeh asi ešte nepočuli, ale boli sme sa s rodinou pozrieť po stopách mojich predkov a hľadali sme teda tých predkov, tak sme išli na cintorín, kde by mali byť pochovaní. Je to Brezová pod Bradlom a tam sme sa pýtali také babičky, že či nevie, kde sú pochovaní závodní. A ona hovorí, tuto je celá taká konklava, choďte sa pozrieť. A oni všetko boli stavitelia. No tak vlastne ja som pred 15 rokmi zistil, že títo moji predkovia boli stavitelia a ešte som bol prekvapenejší, keď na tom istom cintoríne je pochovaný, poviem teda velikán slovenskej architektúry Dušan Jurkovič a teda ďalší taký významný Juraj Tvarožek. Čiže mi to tak celkom dobre spravilo. Takže tie korene máš naozaj stavárske a je veľmi blízko od staváriny k tomu, že človek potom niečo aj nakreslí a potom to zrealizuje, postaví. Skúsim ešte dopovedať, ono to celé dopadlo potom ešte tak, že môj brat o rok mladší, ktorý sa síce nešiel zo strednej školy, ale z gymnázia, tiež išiel študovať architektúru a my teda bratia sme si ešte zobrali za manželky spolužiačky, to znamená tiež architektky a dneska sme taká, a keby len to, ale ešte aj naše deti, sa dali na architektúru, čiže my sa teda venujeme už zrazu architektúre tak programovo, ako rodine. Tak dobre, si mi zodpovedal niekoľko mojich otázok, ktoré mali nasledovať v jednom... Ktoré si ani nepoložil. V jednej odpovedi, ktoré si ma nemusel položiť. No, máš manželku, architektku, vždy si vedel, že sa chceš oženiť? Keď si teda študoval architektúru, spoznal si ju, bolo to tak, že... Trošku mi to pripomína toho mladého muža, ktorý si dal inzerát do novín, že mladý muž, ktorý sa hodlá oženiť, hľadá človeka, ktorý by ho od tohto kruku odradil. Ale nebolo to celkom tak. Samozrejme, že ono je to celkom prirodzené, že muži sú opatrnejší pri tom kroku do manželstva a ženy sú také možno istejšie. Čiže... Bol to proste proces, ale nakoniec samozrejme dobrovoľný. Tak,
keď sú z toho deti, ktoré idú vo vašich šľapách, tak určite. Ale ja viem, že počas toho obdobia, keď ste spolu chodili, že ste riešili aj inú dôležitú vec, ktorá je dnes teda súčasťou tvojho života, ale ty si nebol od začiatku taký akože katolík a veriaci hneď naplno, ako by sme si to možno predstavovali dnes. Ako to vlastne bolo? Tak ja som z rodiny, ktorá bola v princípe neveriaca. I keď som bol pokrstený, teda musím povedať, že bol som pokrstený evanjelík, ale teda 20 rokov, ja sa priznám, že som moc nevedel, čo je to Boh, alebo čo je to viera, alebo čo je to kresťanstvo. A až keď som teda prišiel na vysokú školu, tak sa mi zapáčila jedna spolužiačka, ktorá tu teda aj sedí dneska. Samozrejme, že keď som sa o ňu snažil, tak som narazil na určitú jednu vec, ktorú mi povedala, že ona predsa len má aj niekoho iného, respektíve mi jasne dala najavo, že v jej živote Boh je niečo dôležité. No a keď mladý človek, mladý muž, ho takto žena trošku ohrdne, tak samozrejme ten sok, ktorý tam kdesi v pozadí je, a ešte keď zvlášť neviem, kto je to, hej, tak som začal hľadať, že čo to je zač, hej, a kto to je to. No a začal som teda skúmať a skúšať a teda zisťovať a vzdelávať sa. A samozrejme k tomu patrilo také, že ma zobrala, ja neviem, na polnočnú omšu. A ja som nevedel, čo mám robiť, kedy mám stáť, kedy mám klačať, som odmietol samozrejme, hej, ale teraz keď si všetci klaknú, tak čo ja mám sedieť alebo mám stáť? Čiže takéto to boli celkom zaujímavé zážitky. No a proste postupným tým 5-ročným štúdiom som spoznával spustu zaujímavých ľudí, jednak to boli jej priatelia, ktorí boli pre mňa také silné svedectvo a potom to bolo veľa poviem kňazov, lebo samozrejme, že ma niekam zobrali, ja som bol zvedavý, išiel som a som počul zaujímavých ľudí a možno by som aj mohol povedať tých pár mien, ktoré ma... Samozrejme, že ono to začalo, ak si dobre pamätám, tou polnočnou omšou to bol Jano Suchaň, neviem, či také meno poznáte, alebo si ešte pamätáte, on pôsobil v Lamači. Samozrejme, bol to Zdenko Homolka v C-čku, to bolo také študentský kostol na Puškinovej v Bratislave, kde nakoniec aj Milan Bubák potom pôsobil, čiže aj toho som zažil, Karol Moravčík a ďalší. Proste to boli všetko intelektuálne schopní kňazi, aj sú teda, pardon, ešte, aby som nepovedal minulý čas. A pre mňa boli dosť veľkým svedectvom, že také niečo sa proste dialo. Samozrejme, tento náš študentský vzťah narazil aj trošku na takú nevôľu zo strany mojich rodičov, lebo oni si to takto nepredstavovali, hoci teda boli akože neveriaci, ale nepredstavovali si, že ja sa dám dokopy s nejakou katoličkou, hej? Ale nakoniec teda sa to vyriešilo tak, že po tých nezhodách sa to všetko trošku ukludnilo a nakoniec súhlasili so svadbou, i keď teda sa jej nezúčastnili, teda myslím svadby cirkevnej. Čiže my sme mali dve svadby, jednu tú oficiálnu, teda tú štátnu, a o týždeň na to aj tú cirkevnú, ale tu sme mali separátne, teda mimo mojich rodičov, čiže len s našimi priateľmi. U priateľa nášho, mojich svokrovcov, ktorí mali kamaráta v Bučanoch, kňaza, ktorý nás zosobášil. Tak to je veľmi zaujímavá story, ale viem, že z tohto vzťahu a teda z toho hľadania a z tých všetkých kontaktov ste vytvorili aj spoločenstvo, ktoré bolo pre teba tiež zrejme vzpruhou. Ako ste sa dali dokopy a ako ste fungovali, alebo dokedy, koľko ste fungovali spolu? Tak ja na tom nemám žiadnu zásluhu, to musím povedať.
partia okolo mojej manželky, to bola taká blumentalská partia. Oni tú partiu mali ešte predtým, samozrejme, ako ja som začal mať s Martou vzťah. A ja som k tomu prišiel ako slepý k husliam, čiže ja som sa do toho involvoval a musím povedať, že funguje to dodnes. Čiže no, nie na 100%, lebo už teda nie sú všetci medzi nami, ale v princípe funguje to dodnes tak, že my sa stretávame každé 2 týždne u jedných, u druhých, u ďalších a je to úžasné, lebo od toho, jak deti vyrastali, naše deti, teda ja myslím všetky naše deti, až po nejaké výlety, lyžovačky a tak ďalej, dovolenky, až po dnešok, keď už tie decka sú veľké, teda takmer všetky zase až na jedno, a to je to naše. Tak, no to sa tiež chcem spýtať, že máte 3 deti a medzi tými dvomi staršími a tým najmladším je väčší rozdiel. Ako ste ho prijali po niekoľkoročnej pauze? Je to ľahké prijať takto dieťatko? Tak ak mám byť úprimný, bolo to pre nás takým teda prekvapením, poviem takým riadnym prekvapením, lebo už sme mali väčšie deti a samozrejme celkom úprimne človek premýšľa tak, že no, už sme mali všetko kľud, už sme mohli mať kľud a tak ďalej. Čiže trošku úprimne poviem, že sme sa tak jemne, a možno hovorím aj za Martu, tak na to pozerali tak trošku, že egoisticky, alebo tak, že bolo nám to treba asi tak, ale samozrejme sme nerozmýšľali tak radikálne, že tak, jak sa rozmýšľa dneska. Potom sme to samozrejme prijali. Naše veľké deti nám povedali, že je to vaša vec, vy si to riešte, čiže takto to zobrali oni. A aj keď to teda nie je dneska pravda, lebo sa to nedá, no ale teda musím povedať, že nebudem hovoriť teda Martin vek, ale poviem, môj bol 41 rokov, keď sa nám narodil Maťo. A musím povedať, že dneska to hodnotím úplne inak, jak som to hodnotil v tej danej chvíli alebo v tej chvíli tej pochybnosti. Je to úžasné po takej prestávke mať menšie dieťa. To nás omladzuje, proste to je zábava, my sa narehoceme na tom Maťovi, to je neuveriteľné. Čiže odporúčam. Takže skrytá reklama na rodičovstvo v pokročilom veku. Ale tuto je to v poriadku na našej pôde, myslím, aj na iných by to bolo v poriadku. Takže to dnes dokonca je to trend, myslím, a je to aj taká móda. Ale ty hovoríš nielen o tom, že máš svoje deti, dokonca hovorievaš, a teda napísal si to aj v nejakom interviu, že aj domy sú ako tvoje deti. Prečo? Áno, povedal som to, zase to tak vyšlo zo mňa celkom úprimne, ale je to proste tak, keď sa zaoberám konkrétnym návrhom domu, tak je to to aktuálne dieťa, ktoré je najmilšie, najkrajšie, hoci ich je viacej. Nedá sa povedať, že tento dom je práve ten naj, alebo toto dieťa je to naj. Všetky sú fajn, pekné, výborné, dobré, spokojný som, ale to aktuálne, ktoré človek vypipláva, rieši, prebaluje a tak ďalej, ja používam výrazy aj z tej oblasti, aj z tej, tak to je to najmilšie, to je to najzladšie, s tým je najviac roboty. Je to pravda, že keď dieťa chceš vychovať, asi teda potrebuješ veľmi veľa úsilia urobiť a nie je to raz, dva, tri, tak ako napríklad s domom, že dom, keď nakreslíš, tak ho zrealizujú možno za rok, za dva, ale je v tom určite veľký kus takej životnej múdrosti a filozofie, keď si to osvojil, že tvoj dom, alebo dom, na ktorom pracuješ, je ako tvoje dieťa. No v Bratislave ich je niekoľko, a nielen v Bratislave. Ja by som sa dotkol takého toho prvého, najväčšieho, ktorý tu vyrástol vlastne ako prvý, viac ako 20 podlažný dom. Ako sa ti na ňom pracovalo?
kto ti dal túto výzvu vlastne, že urobiť projekt na túto Všeobecnú úverovú banku? Treba povedať, že to je obdobie spolupráce s architektom Janom Bahnom, kedy sme sa teda my dvaja z toho štátneho projektového obchodu, ústavu obchodu odsamostatnili a vytvorili sme taký kolektív, takú dvojicu a pribrali sme ešte ďalších dvoch architektov a robili sme súťaž. Čo je dôležité povedať, veľa z tých domov, ktoré stoja, teda tých mojich domov, ktoré stoja, je výsledok súťaže. Čiže my sme robili najprv súťaž, ktorú sme vyhrali a vďaka tej výhre sme potom aj realizovali ten projekt. A tak to bolo aj s Vúbkou. Vúbku sme robili ako súťaž, vyhrali sme to a trvalo to trošku dlhšie, ako ten 1-2 roky, ak si spomínal, to trvalo myslím, že 5 rokov. A v 94. myslím, že sa dokončila. Ja musím povedať, že bola to úžasná spolupráca s investorom. Vtedy sa volal investor, dneska sa volá developer, hej. To je ale ináč ten istý. To bolo úžasná vzťahová záležitosť, pretože to boli príjemní ľudia, ktorí boli zástupcami Všeobecnej úverovej banky a dodnes sa stretávame, čo je teda zaujímavé, lebo skončilo sa to v 94., takže odtedy uplynulo 20 rokov a my sa kamarátime, stretávame, hoci nemáme už spolu žiadne investičné kontakty. Nejaké objednávky nefungujú, lebo už je to iná banka a tak ďalej. Čiže bola to príjemná spolupráca. Vždy je to vzťahová vec s konkrétnym domom. Tatra Centrum stojí v historickom jadre Bratislavy. Ako si sa vyrovnal s touto výzvou? Aké to bolo pre teba? Bolo to ťažké, bolo to ľahké? No, Tatra Centrum bola tiež teda súťaž, hoci taká trošku špecifická, že sme sa nakoniec spojili dva kolektívy, respektíve oni akceptovali môj návrh a pomáhali mi na práci. Musím povedať, že Tatra Centrum je pre mňa dosť významná zákazka preto, lebo som si tam pomerne zložito musel presadzovať myšlienku a svoju filozofiu riešenia tohto priestoru. Treba povedať tiež, že ten dom bol veľmi kritizovaný verejnosťou. On mal také dva póly. Buď bol zaznávaný, alebo ho niekto zase chválil. Napriek tomu ja som stále presvedčený, že ten dom má byť tak vysoký, jak je, že ten dom má takú dimenziu, jak je, ale to samozrejme na väčšiu diskusiu. A skôr si myslím, že v pléne ľudí, ktorí tu sedíte, tiež ste skôr na tej strane tých, ktorí by povedali, že možno mohol byť menší, menej sklenenejší, alebo inak farebnejší a tak ďalej. Ja to akceptujem, napriek tomu si tú svoju ideu držím a myslím si, že je to správne a najviac ma potešilo vždy to, napríklad profesor Špaček z Fakulty architektúry napísal traktaty o tom dome. Ja som bol šokovaný. Po 12 rokoch alebo 15 rokoch vyšla publikácia, kde teda sa vyznal k tomu domu, hoci nemusel. Tak určite bude, nechám to, možno to padne ako otázka, keď budeme mať kolo otázok zo sály, že to, čo vyrástlo vedľa Tatra Centra, že čo si o tom myslíš, takže to teraz necháme také latentné. A prejdem ešte k ďalšej stavbe. V časopise ASB si mal rozhovor o veľkom projekte v Košiciach, Kasovar Košice. Môžeš nám ho trošku priblížiť? Z Bratislavy si musel cestovať do Košic a nie raz, dva, to bolo pravidelne, každý týždeň pravdepodobne. Ako si sa dostal teda s tvojim ateliérom k tejto stavbe? Toto bolo tiež pomerne špecifické. To bolo pred 8 rokmi alebo 7 rokmi. Prišiel za mnou môj spolužiak, ktorý teda robil developera, nazvem to, a on ma vyzval na účasť v súťaži. Opäť vyzval tri kolektívy, jeden tuším rakúsky, jeden český, jeden slovenský. My sme boli ten slovenský a prišiel za mnou, že
aby sme spravili ideu, škicu, čiže niečo, čo sa nenosilo, ale naozaj šlo o ideu, čiže rukou kreslené riešenie. A ponúkol mi za to vtedy 100 000 korún, čo bolo dosť veľa peňazí. Ja sa priznám, že som mal nejakú inú robotu, ja som na to zabudol. A on piatok prišiel za mnou, že či mu dám návrh, a ja som zdupnil, že ja ho nemám. Tak skoro ma zabil, pardon, že používam takýto výraz. A povedal mi, že ja by som do pondelku niečo nakreslil. No ja som povedal, že dobre nakreslím, ale že 100 000 korún nechcem. A že mu nakreslím do pondelku. Tak som si otvoril fľašu vína prvý deň, druhý deň tiež. A už som tvoril. No a potom som do pondelku niečo nakreslil a tú škicu som mu taký materiál odovzdal. On si to zobral jeden deň na preštudovanie a ten dom tak stojí. Tak, jak vyzerá tá škica. Čiže tam sa skoro vôbec neudiali žiadne zmeny veľké a dneska je to už zrealizované, bolo to minulý rok odovzdané v 10. mesiaci. Takéto niečo podobné sa stalo aj v Bratislave. Teda, že zo škice sa stal vlastne dom, ktorý tu stojí. Tiež si sa inšpiroval vínkom, alebo... Ako to tak bolo? Sú všelijaké inšpirácie, ale pravdepodobne myslíš na dom Atrium, dom nábytku. Áno, áno, presne. Dobre, tak toto je úplne špecifická akcia. To prišiel za mnou jeden mladý investor, neskúsený investor, ktorý si našiel taký, nazvem to zbytkové miesto, by som to povedal, čiže úzke, nepríjemné, pri hľuku, pri diaľnici, pri železnici. A dal mi úplne voľnú ruku. Takže sme tam navrhli taký... Ja to vždycky hovorím v jednej osobe, ale prosím vás, so mnou vždycky robia tie domy viacerí ľudia, čiže to nie je len môj dom, to je dom viacerých, ktorý na tom robíme. Koniec koncov vždycky sú tam uvádzaní spoluautori, ale je pravda, že sa to teda robila u mňa v kancelárii, v ateliéri, ktorý nesie moje meno. Ale opakujem ešte raz, zásluhu na tom majú viacerí. To som mal povedať asi na začiatku. No a keďže on mi dal voľnú ruku, tak sme navrhli taký dom nábytku, ktorý je takým pavilónovým riešením, ktorý potom získal aj nejaké ocenenia. Ale úžasné na tom bolo opäť to, že tá prvá myšlienka sa zrealizovala až do konca. Nebýva to pravidlom, niekedy človek musí robiť kompromisy a je to logické, každý dom je iný príbeh. To je jasné. A na tom je to zábavné. Na tom je tá práca architekta neopakovateľná, že je vždy iná. Vy máte vždy nový vzťah. S novým klientom rozpráva človek. Na nové miesto osadzuje, má nové typologické zadanie. Čiže je to vzrušo. No dobrá, prejdeme na iné vzrušo. Sakrálne stavby. Aký vzťah máš k ním? Poznáme teda... Aspoň ja, čo poznám, tak také najznámejšie tu v Bratislave, čo stojí, tak je kostol na Teplickej. Potom v Nitre takisto máš krásny kostol evanjelický a ďalší kláštor, ktorý stojí v Kopernici na strednom Slovensku. Ako si sa dostal k takýmto zákazkám? Len taká poznámka, bolo to vzrušo, hej? Čiže odpovedám. Samozrejme, začalo to, ale ešte úplne na začiatku to začalo so súťažou na chrám Svätej rodiny do Petržalky, ktorú sme robili s Martou aj s Janom Lukáčom. A aj sme to vyhrali, to bola velikánska dvojkolová súťaž, ktorá mala medzinárodné obsadenie a my sme to vyhrali, ale sa to nerealizovalo. Čiže už som pripravoval návrh zmluvu s vtedajším arcibiskupom, ten mal celkom iné predstavy o tom, čiže celé toto show bolo zbytočné. A toto bol taký môj vstup do sakrálnych stavieb, ktorý sa teda nerealizoval. Potom prišla súťaž, zase to bola súťaž na kláštor Klarisie Kapucínok v Kopernici, to je pri Kremnici, čiže 5K to má. A to sme teda naprojektovali, to som robil s Damianom Berecom a stávalo sa to 12 rokov, to dielko stojí, čiže sestry Klarisky Kapucinky sú tam, je tam kaplnka
A to bola taká pre mňa taká vzťahová, príjemná vec, lebo ja som sa s tými sestrami bavil jak s kamarátkami a my sme to teda naozaj 12 rokov spolu robili. Ja som ich vozil do Kopernice na kontrolný deň, potom sme šli naspäť, kecali sme, najedli sme sa spolu. Proste to boli také úžasné, príjemné rozprávania a stretnutia. Čiže kláštor bol veľmi špecifická zákazka, alebo akcia, alebo proste architektúra. Ďalším teda tým spomínaným bola Teplická, kostol Teplická, ktorá bola opäť súťažou. My sme ju vyhrali, robili sme ju. Musím povedať, že dôstojný pán Hereni s tou skupinou tých laikov, ktorí vytvorili tvorili tú farskú stavebnú radu, to bola úžasná spolupráca. Tá trvala až po vysviacku. Hej. Vtedy prišiel opäť taký befel z tých vyšších miest a bol tam dosadený správca, ktorý to ničil, kazil, premalovával. Ja som ho dokonca aj trošku, by som povedal, obvinil z porušenia autorských práv. On dokonca potom bol aj na pohovore na komore. Potom som si povedal, že už nechcem robiť katolícky kostol. Mne to stačilo. Tak som robil evanjelický kostol. A to bolo úžasné ináč. To bolo skvelé, lebo ten evanjelický kostol v Nitre, to nebola súťaž. To som bol prizvaný kamarátom z Nitry, kamarátom architektom Jurom Poliakom, ktorý ma zavolal na tú spoluprácu. A zase sme sa to proste zatvorili. Sme spravili návrh spolu, najprv tuším model, až potom tie grafické časti. Ale tam bola opäť spolupráca úžasná s farárom, vtedajší bol farár prostredník, on sa potom stal, tuším, tým šéfom evanjelickej cirkvi, neviem, jak sa to volá presne. Ale samozrejme, potom tam nastúpil ďalší a tá spolupráca bola vynikajúca s tými ľuďmi. Musím povedať ešte najmä aj preto, lebo z tých členov farskej rady strašne veľa ľudí poznalo mojich rodičov, keďže Nitra nemá evanjelický kostol a všetci tí z tej dediny, kde som ja trávil tie prázdniny, prešli do Nitry a oni poznali mojich rodičov vlastne. A vždy ich nechávali pozdravovať, vždy, pozdrav mamu, pozdrav otca. No a celé to takto vznikalo a proste až sa ten kostol zrealizoval a dodnes, už myslím, že to je vyše 10 rokov skončené, má tam farár Elko, ktorý tam je, pozýva k ním na všelijaké koncerty a vždy, keď je nejaké výročie. Čiže je to opäť taká vec vzťahová, príjemná a funguje to. Ten kostol som obdivoval, ešte som ťa nepoznal, lebo som okolo neho chodieval v Nitre. A naozaj je to také veľmi pekné miesto, myslím, dôstojné na modlitbu, úžasné. A tie koncerty, ktoré tam bývajú, je to všetko tak urobené, že to tam všetko môže byť, ale neostal si celkom verný tomu, čo si povedal, že už nebudeš robiť na katolíckom kostole. Však si v UPC-čku robil. Sice nie je kostol, ale... Neviem, ja by som povedal, že človek sa samozrejme vyvíja, premýšľa. Viete, akože rozmýšľať o tom, o kostole, o sakralite priestoru. Pozrite, kde ste teraz? Ste v bývalej jedálni. A nemôže človek povedať, že toto nemá sakrálneho ducha. Lebo to netvoria tie steny. Viete, mne napríklad gotika, baroko, to sú veci, ktoré sú také manipulačné trošku, ako architektonicky. Ono, veriaci to potrebuje, veriaci to možno chce, to zažiť ten krásny priestor, ale pre mňa hodnota a sila je táto jedáleň napríklad. Hej? Že tu tvorí tú sakralitu, to spoločenstvo ľudí. Ja nepotrebujem mať ten vysoký strop, kamenné zložené stropy. Zložené ruky. Presne. Zložené Čiže, ruky gotiky. Keďže takéto som tu zažil, tak keď bola taká výzva, nazvem to, alebo teda taká otázka, či by sme nepomohli s tým vložením toho oceľového podlažia, tak som do toho išiel, samozrejme. A môžeme prezradiť možno dnes, že máme aj sen, ktorý si nazval, že 2222, vízia 2222. Ale to som bol optimista ešte. To si bol optimista, ale my by sme chceli byť realisti.
Nie? Áno, no tak to je túto kúštik odtiaľto a to vzniklo tak, že Janko mi o tom mieste hovoril a mne to doma nedalo spávať v ateliéri, tak sme to proste nakreslili. Hej? S tým, že som mu to potom raz doniesol a on teda niečo také tiež, kde si videl v hlave a ja som také videl v hlave, no a či to z toho niečo bude, preto som tomu dal ten taký optimistický dátum, že 2222. Čiže sa toho nedožijeme. Tak ale uvidíme, no, čo voľba nového pápeža s tým urobí. Nie, teraz je to... Tak ale zatiaľ sme tu doma a ako si povedal, že to spoločenstvo tvorí kostol a to je krásne prirovnanie a myslím, že aj veľmi pravdivé a my chceme teda naozaj vytvárať také spoločenstvo, rodinné spoločenstvo by to malo byť, aby sme sa lepšie poznali, aby sme si vedeli navzájom pomáhať a byť otvorení aj pre tých, ktorí sú mimo toto rodinné spoločenstvo, takže to je taká naša túžba, naše poslanie. Prejdeme k rodinným domom, lebo tá tvoja tvorba nie sú len veľké domy a sakrálne stavby, ale aj rodinné domy. Tak ktorý z tých rodinných domov, ktoré stoja, lebo zrejme si ich navrhol niekoľko, ti tak prirástol najviac k srdcu? Bohužiaľ ani jeden, lebo není môj. Dobre, ale teda chcel by som povedať to, že zaznelo tu, že veľké domy a malé rodinné domy. Musím úprimne povedať, že rodinný dom je najťažšie zadanie. Radšej budem robiť veľkú banku, nie preto, že za to je väčší honorár, ale aj, hej. Ale samozrejme preto, lebo ten rodinný dom je ťažké zadanie a ešte ináč medzi nami vždy ho robíte pre dvoch ľudí, to je on a ona a každý má iný názor. Viete? Čiže v tej banke tam je ten investičák, ktorý jasne drží líniu a je to čisté. Ale pri rodinnom dome, no tak je to zaujímavé. No ale aby som odpovedal na otázku, opäť je to takisto zase nerozlišujem medzi tými domami, že k tomuto mám väčší vzťah a k tomuto. Nie je to vzťah k domu, je to väčšinou vzťah k tým ľuďom, pre ktorých to robím. A je pravda, že tam sú určité odlišnosti, ale musím povedať, že zväčša z pravidla to končí tak, že s tými ľuďmi zostávam priateľom a mnohokrát ich aj navštevujem. Mnohokrát im ešte niečo dorábam. Teraz som práve zajtra mám ísť pozrieť výtvarnú stenu, ktorú, ja som sa dokonca aj do výtvarného umenia teraz vložil, lebo jeden dom, čo som robil pred 7 rokmi, bola to konkrétne Vila Hrozno, tak sme tam vždycky im pomáhal aj výtvarníkov zháňať výtvarné diela a tak ďalej. A nakoniec sa nevedeli rozhodnúť, tak hovorím, však ja tu nosím v hlave už to výtvarné dielo na tú celú stenu, ktorá má 7 metrov výšku a 1,20 m šírku, že ja vám to spravím. A oni, že áno, že to chceme. Takže, a už je to zrealizované. Takže len sme boli minulý týždeň preč, tak som to nevidel. Takže idem sa zajtra pozrieť. Čiže je to vždycky vzťahová vec. Tak to je krásne, hlavne keď potom treba niečo dorábať ešte. Nie? A je možnosť teda sa tam možno realizovať aj inak, nielen cez architektúru, ako si to teda v tomto poslednom prípade spomenul. Áno, skočím do reči. Ono je to skôr o tom, že netreba dorábať, ale oni ma opäť oslovia na ďalšiu prácu. To je ano, ešte lepšie. Hej, čiže robím ich deťom jeden byt, druhý byt, tretí byt, potom firmu a tak ďalej. Čiže nepokaziť si tie vzťahy, ale práve, že naopak ma akceptujú a v podstate to prináša pozitívne podnikateľsky ďalšiu robotu. Za svoju prácu a za činnosť si bol niekoľkokrát ocenený. Získal si Cezara, Kryštáľové krídlo a ďalšie ocenenia, ktoré teda tu ani nemáme priestor všetky vymenovať. Ktoré si tak najviac ceníš z tých ocenení? Ja sa priznám, že ja som taký barbar, že ja si tie ocenenia necením. Ja si ich vážim, ale necením. Ja si cením spokojnosť klienta. Skutočne pre mňa ceny je určitá náhoda. Viete, je porota kryštálového krídla, v ktorej sedí jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý
A oni sa rozhodnú práve takto. Mohlo to dopadnúť úplne inak. Takisto to dopadne vždycky v súťaži architektonickej, čiže to, že náhodou vyhrala Vúbka a nevyhrala iná Vúbka, je to proste šťastie, náhoda. Ja to takto beriem. Dobre. Keď si hovoril, že samozrejme nie za tým všetkým stojíš sám, že sú tam spolupracovníci a že je tam celý kolektív, ty si založil ateliér, ktorý nesie tvoje meno. Bolo to ťažké rozhodnutie osamostatniť sa a začať takto pracovať? No pre mňa to bolo veľmi ťažké rozhodnutie, ale veľmi správne rozhodnutie. Bolo to teda v tom 94. alebo 95. roku práve počas prác na VUBčke, na centrále a ja som sa tam teda s partnerom Janom Bahnom rozišiel, respektíve ja som mu povedal, že chcem robiť sám. Takže tam sme si tú elipsu pokrajeli jak salámu, čiže on robil jednu časť a druhú časť a my sme to vlastne počas tých prác sa rozdelili a sme si rozdelili aj tie práce. A odvtedy teda robím samostatne a samostatne myslím pod mojím menom. Samozrejme, vždycky je to v kolektíve a tých spolupracovníkov je rôzny počet a samozrejme oni už poodchádzali odo mňa, sa osamostatnili, lebo celkom prirodzené je to, že architekti mladí, ktorí po troch rokoch získajú autorizáciu, to znamená tú licenciu na to, aby mohli sami pracovať, tak sa osamostatňujú, lebo architektová túžba je tvoriť sám a nie byť nejakým nádeníkom alebo vykonávateľom iných myšlienok. Napriek tomu ja to robím tak, že my sme vždycky väčšinou autorský kolektív, čiže nerobím len dom ja sám ako autor, ale zapájam do toho ďalších. Čiže tak zhruba to je. Takže bolo to správne rozhodnutie a odporúčaš? Neodporúčam, to treba od situácie k situácii zvážiť. Ja to ako keby som odporúčal rozvod napríklad. Jasné. Však to bol taký rozvod. No s pôvodným zamestnávateľom. Nie, s partnerom. Ja som mal partnera a ja som sa s ním rozviedol. Pardon, s tým si sa rozviedol. Dobre, no tak niekedy je to asi... Teraz sa zamotávam ja. Ktoré som ťa dostal. To bolo bez prísahy a bez sviatosti. Takže ideme ďalej. Partnerstvo bez prísahy a bez sviatosti, tak to sa dá, vidíš? To je to, čo dnes vlastne mnohí ľudia nejak tak zvažujú, že len partnerstvo, nie manželstvo. Ale poďme ďalej trošku ešte a urobíme si malú prestávku. S manželkou Martou ste oslávili storočnicu, teda spoločnú storočnicu. Aké záľuby má človek, keď už teda dovrší 100 rokov? Teda spoločne. No ja viem, na čo narážaš. Ale samozrejme, že bola to taká príjemná oslava rodinná. My sme z toho trošku robili aj takú spomienkové premietanie na tú minulosť, by som to nazval, kde sme si pospomínali na našich rodičov, keď sa brali a sme tak porovnávali jedných druhých a paradoxne to boli úplne tie isté pózy, tie isté fotografie, hoci sa brali od seba 100 kilometrov vzdialení a ešte o 3 roky neskôr, či o 2 roky neskôr, to je jedno. Proste sme sa na tom zabávali, no ale aby som vrátil teda tú odpoveď, alebo aby som teda odpovedal, tak pravdepodobne narážaš na tie spoločné veci, ale tých spoločných vecí je veľa. A nie je to len víno, na ktoré ty myslíš. To som nemyslel. Tak môže to byť turistika, alebo to môže byť hokej, alebo šachy. Áno, tak samozrejme, že ja to mám v rodine, takže moja manželka mi dovolí si zahrať futbal, hokej, alebo niečo iné, ale samozrejme je krásne, keď veci prežívame spolu, čiže my radi chodíme na dovolenky, radi spolu večeriame pri jednom stole aj s deťmi, čo si myslím, že je celkom zaujímavé.
lebo nie je to tak, že zrazu každý niekedy príde rýchlo, rýchlo, najem sa, hodím niečo do úzda, idem. Ale my sme si zvykli večerať spolu. A k tým večeriam potom pribudla aj tá fľaša vína. Hej? Čiže to nepoviem, že bola najprv fľaša vína, to bola najprv spoločná večera. Čiže víno nebolo cieľ, ale médium. Presne tak. No a kedy si nadobudol k nemu taký bližší vzťah? Lebo viem, že ich rozlišuješ a rozoznávaš. A... Tak ja si to presne nepamätám, keď sa mám priznať, že kedy som začal mať takú obľubu, ale musím povedať, že my keď sme chodievali spolu ako rodina na dovolenky, my sme si radi vyhľadávali Taliansko, teda Sardíniu, a tam sme šli autom dlho, trajektom dlho a tak, a my sme chodili na také normálne dovolenky aj s partiou, s tými našimi stredkármi, keď to tak nazvem. Však to sa tak aj volá, čiže ja to tak nenazývam, ale oni sa tak volajú. No a popri tom sme vždycky, keď sme šli cez to Taliansko a najmä cez to Toskánsko, lebo tam sa inakade nedá ísť, tak sme sa tam vždycky zastavili v nejakom mestečku a niečo sme si vyskúšali, kúpili a tak to postupne prerástlo. A samozrejme tých toskánskych ciest bolo potom viacej, aj vteda v takej príjemnej spoločnosti, ktorú sme si založili, ktorú sme nazvali spoločnosť Svätého Urbana. O tom niečo vieš. To viem. A samozrejme, že potom sme ešte do Piemontu išli a tak ďalej. A skúšame teraz, momentálne máme také francúzske méty, keďže sa po francúzsky neviem a do francúzskych vín sa nevyznám, tak je to taká lákavá méta. Ale vždycky sa človek rád vracia do toho Talianska, lebo na Talianoch mi je príjemné to, že tam aj keď nevieš po taliansky, čo teda ty vieš samozrejme, ale aj keď nevieš, tak sa dohovoríš. Ale vo Francúzsku, keď vieš po anglicky, nedohovoríš sa, po nemecky sa nedohovoríš, tam sa dohovoríš len po francúzsky. Tak to bude ťažšie, ale bude to výzva. Jasné. Dobre, teraz poprosím Máriu Mladosievičovú aj so svojou skupinou, aby nám trošku urobila prestávku a zaspievala. Above all powers, above all keys, above all nature and all create things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, what your word. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground, you took the fall and thought of me.
above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what your worth. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the thorn Ďakujeme. Teraz budeme pokračovať. Ja som si pripravil pre Ľuba také malé prekvapenie. Poprosím asistenciu, aby nám niečo priniesla. Keďže hovoríme o víne. Ľubo, neber to ako podraz. Ďakujeme. Skús uhádnuť, že čo máme naliaté. Červené víno to bude. Stačí povedať odrodu. Nemusíš hovoriť víno a ročník. A... Ale nepomýl sa. Ale je to zložité, to nie je také jednoduché. To musíte si odpiť toľko vína, aby ste ako tak uhadli, no a to ja nemám ešte za sebou. Ale možno uhadneš. Možno. No je to Taliansko, jasné. Tak to je dobre, bingo. No, to ovonia ma, cítim. No tak a... ja by som povedal, že to je Piemont. Výborne. Trafil. Super. A to ešte len voňal. Prezradím toľko, že Ľubo veľmi má rád jedno toskánske víno, ale ja som ho trošku tak chcel spliesť a vidíte, nedal sa. A on možno tušil, že mu dám toskánske, ale no, nemalo tú živočišnosť v sebe ako toskánske vína, čiže ja som vedel, že to je trošku inde. No dobré, a teraz si odpia, skús povedať teda, že kde sme. No to už som povedal, že sme v Piemonte. No v Piemonte sme, ale tak... Také Barbaresco, alebo Barolo je to. Presne tak, je to... tak presne tak, je to veľmi blízko, Barbareska a Barola, lebo je to Roero, ale... Mm. Piemont si uhadol, to je dôležité. Lebo a to Barbaresco, som ani veľa neodpil, iba trošku. Barbaresco aj Barolo je totiž to z toho istého viniča ako Roero. Ale keďže
Roero je z oblasti, ktorá je taká možno menej známa a veľa sme asi takých vín nepili, tak tá chyba je ako úplne prípustná. Toto je dosť podraz ináč, že to som si mi nepovedal, že ešte budem aj takéto koštovať a hádať. Ale zvládol si to, si povedal Piemont a to je najdôležitejšie. A je to Nebbiolo. Teda ten istý kmeň, ktorý sa používa aj pre ďalšie vína. Ale poďme ďalej teda. Tak si úpi, aby si úprimnejšie odpovedal ešte ako doteraz. A nech sa páči vaše otázky. Tu prvú som dal ja, veľmi ťažkú, ako vidíte. Tam sa nám hlási jeden. Poprosíme prenosný mikrofón, ak môžete podať. Ak môžeš prísť, sem ju povedať tú otázku. A pýtate sa konkrétne na budovu Eurovea, hej? Hej. Pozrite, Eurovea pre mňa ako architekta, ktorý som teda není vôbec dôležitý ako kritik alebo čo, ale ja hovorím svoj názor, je meritkovo veľmi dobre zvládnuté, má veľmi dobrý verejný priestor, ale architektonicky sa mi zdá ten dom trošku taký lúbivý, zbytočne pozahýbaný a je to vec len estetického cítenia. Čiže mestotvorne je to výborné, verejný priestor má výborný, ale architektúru má slabšiu. Ďalšia otázka. Ale opakujem, že ja som není kritik. Ja vám hovorím len môj názor osobný. Už tu máme mikrofón. Mikrofón máme, ale otázku nie. Otázku. No ja mám strašne veľa snov, sa priznám, ale ak sa pýtate na tie architektonické sny, aha, dobre, tak z tých architektonických snov samozrejme mám sen vyskúšať niečo, čo som ešte nerobil a ja sa priznám, že mám jeden sen a ten sen je cintorín, robiť cintorín. A musím úprimne povedať, že som veľmi silno ovplyvnený Milučkého krematórium, ktoré ja považujem za najkrajšiu slovenskú stavbu, za úžasnú stavbu. A toto mi evokuje takú chuť vyskúšať, urobiť cintorín. Neznamená len cintorín hrobových miest, umiestnenie hrobových miest, ale celý ten urbanizmus tohto priestoru. A je to aj preto, nielen, že teda Milučkého krematórium do mňa búši, ale teda pochodil som po svete pár zaujímavých cintorínov od Buenos Aires, kde to je celé mesto. Cintorín je mesto, hej, napríklad. To sú stavby. Až po iné cintoríny a je zaujímavé proste, jak sa to všelikde vo svete robí a myslím si, že u nás na Slovensku by mohli byť aj krajšie cintoríny. Takže to je moja túžba. A potom tie ďalšie túžby, no tak aby sme boli zdraví, aby sme sa mali radi, aby sme si dali dobré vínko, čiže také obyčajné túžby. Na ten cintorín asi je potrebný nejaký investor, ktorý bude mať záujem v tomto smere. Takže kto by to mohol byť okrem? No našťastie na to netreba osobnú skúsenosť. Že zomrem a vyskúšam si to, hej? Jasné, jasné, ale Kto napríklad môže byť potenciálny investor na cintorín? Môže to byť súkromný investor, môže to byť verejný investor. Problém Slovenska je v tom, že my tu moc verejné zákazky alebo verejné objednávky nemáme. Čiže tuto všetko valcujú len súkromní investori a každý dom, čo vyrastá v Bratislave, je súkromný developer. Tu sa nepostavilo žiadne divadlo poriadne, len to staré, čo sa stávalo 30 rokov. Teda staré, alebo teda nové, no. Ale vlastne ono je aj staré už, hej.
To nové je staré. A čiže moc tých verejných zákazok nie je. A samozrejme, že môže prísť aj súkromný investor s takýmto niečím a podľa mňa by to mohol byť aj celkom dobrý podnikateľský zámer, lebo tam je odbyt stále. Odbyt stále. Tak niečo o tom vieme, lebo my pochovávame. Aj my, kňazia, keď teda... Dnes je krematórium vlastne na teritóriu, ktoré leží mimo prakticky Bratislavy, takže tam sa striedajú kňazi, nie je to záležitosť len jednej farnosti. Ale je to tiež služba. Je to jedna z tých vecí telesného milosrdenstva, ktorá sa preukazuje tým, čo zomrú tým našim bratom a sestram, ktorí nás predídu do večnosti. Ale nech sa páči, ďalšia otázka, možno z iného súdka. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať otázku ohľadne architektúry, a teda mal by som asi viacej. Zaujímalo by ma v prvom rade tá Tatra banka, keď ste sa sami tak trochu kritizoval, že je príliš vysoká a aká bola filozofia za tým, že ste ju postavili takúto vysokú, alebo teda navrhli takúto vysokú. A potom možno aj ten názor na tú Euróveu, prečo si myslíte, že je príliš obla. A ešte ďalšia je, čo si myslíte o stavbe, ktorá je postavená vedľa VUBčky, ktorá VUBčka je taká oblejšia a tie CBCčka sú oveľa hranatejšie, tak možno takéto nejaké tie filozofické pohľady na tú architektúru v Bratislave. Takže postupne odpoviem. Ja som teda slobodný človek, čiže dovolím postaviť si inému architektovi to, čo on uzná za vhodné, čiže nekritizujem ho, ale môžem na to samozrejme povedať svoj názor. No, aby som odpovedal, Tatra Centrum je, ja som nepovedal, že to kritizujem, že to je vysoké, ja som obhajoval tú výšku, ono je vysoké, tak ako je vysoký hotel Tatra, ktorý bol postavený v 1962, ktorý je tam naproti. A ja keď ho staviam, Tatra Centrum v 21. storočí, tak by som bol asi dosť hlúpy, keby som ho postavil nižší. Ja sa snažím držať kontext výškový, dokonca aj hotel Fórum, ktorý je vedľa Tatra Centra, je takisto vysoký ako Tatra Centrum, len má tú dvojitú strechu šikmu, ktorá akože evokuje historickú štruktúru, alebo teda to tak sa snaží umekčiť. Len samozrejme, hotel Fórum je absolútne nesprávne urbanisticky osadený. On to nie je mestský hotel, to je hotel, ktorý je posunutý o 25 metrov hlbšie od uličnej čiary a pred tým hotelom vlastne vzniká neporiadok. A stráca to tú mestskú urbanistickú štruktúru, ktorú to má mať. Čiže toľko len samozrejme ku Tatra centru, k VUBčke, k tomu susednému objektu. Som slobodný. Postavili, čo postavili. Možno práve preto si niektorí povedia, že VUBčka vyzerá krajšie ako tamto, čo mi nakoniec nevadí, hej? Čiže v podstate mi urobili dobre, hej? Lebo môj dom je krajší, jak ich, no. Ale to všetko je relatívne. A tá tretia otázka bola Euróvea. Opäť len zopakujem, meritko výborné, verejný priestor výborný, architektúra mi pripada trošku taká staromilská, čo opäť niekomu môže vyhovovať, hej? Že má rôzne materiály, má také kamene na sebe, má to také jemne zaoblené, má tam aj hliník, má tam aj kameň, má tam aj sklo. Je to taká všeochuť, architektonická všeochuť. Preto som hovoril o tom krematóriu, ktorý v princípe má dve steny pozdĺžné s priehľadom. Je to plynúci priestor, ktorý je, a to je úžasný priestor, to je úžasná architektúra, podľa mňa teda zase, opakujem ešte raz, ja vám nevnúcujem moje názory, len hovorím to, čo, jak to ja vnímam. A tam platí to, čo podľa mňa v architektúre je výborné, že menej je viac, je to less is more. A to práve Euróvea nemá, tá toho má veľa. Ale to je zase životná filozofia, je moja. Ja nepotrebujem mať zariadenú izbu
zapratanou všeličím. Mne tam stačia dva kusy nábytku a som spokojný. Niekto tam potrebuje proste mať toľko vecí, že až vtedy je spokojný. Čiže to sme rôzne mentality, rôzne pocity máme z toho a pre mňa ten pocit menej je viac, je viac. Hej? A samozrejme to platí aj o slovách napríklad, že niekedy zbytočne rozprávame. Teda aj ja, samozrejme. Hej? A niekedy je možno lepšie povedať menej. Ďakujem. Ďalšia otázka. Ide téma víno. Bude sa čudovať, že nie víno, ale niekedy menej je viac a rozprávať je tiež umenie. Ja sa chcem opýtať, že ako ty vnímaš to, že učíš na architektúre mladých budúcich architektov, ktorým musíš tiež rozprávať a musíš ich nejakým spôsobom viesť, pripraviť na to ich budúcnosť. Čiže čo pre teba znamenajú títo študenti a učenie? Pre mňa učenie je taký obojsmerný proces. Nie len ja dávam, ale aj ja dostávam. To je podľa mňa veľmi dôležitá vec. A ja ich neučím, že A plus A je toľko, ale ja sa snažím učiť študentov premýšľaniu, tvoreniu filozofie a najmä slobode. Inak to je problém náš ľudí všeobecne, nie len v architektúre a v školstve, ale byť vnútorne slobodný. A toto sa im snažím možno verbálne húsť viac ako všetko ostatné. A podľa mňa to na tej našej fakulte architektúry tak mnohokrát nebolo. A možno, že tým, že toto sa snažím, tak sa to možno aj niektorým študentom páči. Hádam. Ďakujem. Ďakujeme. Nakoniec tu vidím aj nejakých študentov alebo študentky, ktorých som učil minulý rok, takže môžu potvrdiť alebo vyvrátiť. Ja ťa pozdravujem, Juraj. Ľudo, ja ťa pozdravím ako spolužiačka. Mám dve otázky. Jedna otázka sa týka, možno sa už v predchádzajúcich tých otázkach trošku zarezonovala, aký máš názor na premenu Bratislavy práve cez tieto výškové budovy. Pred dvoma dňami som si prečítala taký názor, že víťazný návrh Zaha Hadid vlastne je preto taký výborný pre Bratislavu, lebo mení jej charakter. Čiže toto je taká jedna téma, ako charakter Bratislavy, či by nemohla prežiť možno aj v iných výškových úrovniach a nie len takto, v takých mega vysokých. A druhá otázka je, možno by som polemizovala s tým, že sakrálno a duchovno tvorí len spoločenstvo. Asi si to celkom tak nemyslel, ale myslím si, že architektúra má v sebe aj taký náboj duchovný, alebo určuje. Proste architektúra je niečo iné ako len nejaká technická veda a určuje aj sociálne vzťahy a život sociálny. Tak, také dve otázky. Ďakujem za otázku. Skúsim od tej poslednej. Samozrejme, ja som nechcel tým, ja to len abstrahujem vždycky, dávam do extrému tie hodnotenia, aby som teda viac vypichol to, čo som možno chcel povedať. Samozrejme, architektúra, sakrálny priestor, má toho viacej a v podstate každá architektúra je povinná byť viac ako len fyzickým splnením nejakých podmienok, čiže musí mať niečo naviac. Niekto to nazýva poetikou, niekto to nazýva, ja neviem, proste nejakou výtvarnosťou a tak ďalej a tak ďalej. A ide len o to, že čo ktorý architekt ponúkne, čo ktorý klient akceptuje alebo príjme. A ja to trošku abstrahujem až tak pri sakrálnych a iných stavbách, že v princípe je takmer jedno, aký typologický druh človek navrhuje. Hoci teda
tvrdím, že robiť kostol pre architekta je niečo výsostné, niečo zaujímavé. Každý architekt túži robiť kostol, pretože je to niečo viac. Ja to dokonca tak trošku parafrazujem, že tam je klientom vlastne sám Boh. Že to je trošku iná situácia, ako bežný klient. Ono to ale celkom tak samozrejme nie je, lebo je tam nejaké opäť spoločenstvo farské a tak ďalej a tak ďalej. Ale chcem tým povedať, že povinný som robiť dom, ktorý má niečo viac ako len tú fyzickú stránku, hoci ktorý, čiže nie len kostol, ale aj rodinný dom, aj banku a tak ďalej a tak ďalej. Keď to tak nerobím, asi to nie je dobre. A čo sa týka tých výškových budov, samozrejme, že tá Bratislava je komplikovaná, problematická. V podstate tu nič nefunguje, čo sa týka tej regulácie mesta, ale je takéto to územie tej Čulenovej vymyslené na to, že tam by mohli byť teoreticky, teda aj prakticky výškové budovy, už sa aj projektovali, robili sa všelijaké štúdie, venujú sa tomu architekti, nie len teda developeri. Ale keď už konkrétne spomínaš tú Zahu Hadid, a to je tých 7, už dneska je to len 5 takých výškových budov, my sme totiž tú súťaž tiež robili, lebo to bola velikánska medzinárodná súťaž, ktorú sme boli ako jediný kolektív vyzvaný zo slovenských, a my sme tam v podstate tiež ako keby architekti, služobníci v istom zmysle plnili podmienky alebo plnili tie nároky klienta, ktorý tam potreboval také a také kapacity. Čiže my sme ich samozrejme spravili. Nie preto, že by sme teda sklopili uši a urobili, ale urobili sme na to názor tak, aby sme splnili aj tie podmienky, aj sme povedali, že teda toto by tam mohlo byť. Ale bola proste vytvorená, alebo je v tej zóne Čulenova vytvorená určitá zóna, ktorá je taká kosodĺžníková, kde by teda teoreticky mohli byť vysoké budovy. Ja som skôr architekt v tej výkonnej pozícii a nie v tej takej urbanisticko-meskotvorivej, kde teda hľadám to, čo by tam malo byť. Hoci tie otázky si samozrejme dávam, nie že by som o tom nerozmýšľal, ale ako si som si povedal, že akceptujem toto miesto, že mohlo by to tam byť. Druhá je vec, že či dopravne to je preskúmané a tak ďalej, ale viem, že sa robia aj v tom hľadania, že či to je schopné uniesť to územie a tak ďalej a tak ďalej. Ako to dopadne, neviem, lebo dneska sa robí len prvý objekt, teda projektuje sa prvý objekt Zahy Hadid, ktorý tam bude. Viem o tom niečo, lebo sme boli tiež vyzvaní do toho, že aby sme robili lokálnych architektov pre Zahu Hadid. Nerobíme, vyhral to niekto iný, tú súťaž alebo konkurs, takže sám som zvedavý, ako to dopadne. Zatiaľ máme len odborné otázky. Nech sa páči. Ahoj, Lubo, ja mám otázku na farby. Že za posledných, povedzme, 5 rokov, či si mal nejakú inú košelu ako bielu na sebe? To je prvá otázka. A potom farby celkovo v architektúre, že ako ich vnímaš a že či sú nejaké vyslovenie, ktoré sú ti odpudivé alebo že ktoré nemáš rád. Čiže je to o farbách, môžeš sa tak ako rozprávať. Musím povedať, že Marta mi kúpila modrú košelu, čiže už mám aj modrú, hej? Ale teda rád nosím biele košele, hoci architekti vraj nosia veľmi radi čierne košele. Ale ja teda rád nosím biele košele a nejak si to nedám zobrať, ak nemusím. Ale samozrejme tú bielu, tú modru si oblečiem sem tam, sľubujem. No a teraz samozrejme farby v architektúre, keď to tak poviem, tak opäť je to o tom istom. Menej je viac. Ja nemám rád moc divokú farebnosť, nemám rád premiéru farbu. Vždycky mám rád, keď to je nejaký akord. Farebný akord, myslím. Tým tak, jak tu znela hudba, tak aj pri tých farbách by to mali byť. Teda, ale to je zase môj pocit, skôr tie akordické farby. Čiže nie je to bláznivé, rôznofarebné. A aj keď aj také sa nosí, samozrejme, možno. Ale dneska je tendencia v architektúre byť zaujímavý, byť iný, byť neopakovateľný. A neviem, či toto je presne moja filozofia.
Teda som si istý, že to není moja filozofia. Byť neopakovateľný, byť iný, zaujímavý. Ďalšia otázka. Ja mám ešte otázku od jednej nesmelej poslucháčky, a tam je ďalšia. Že pýta sa, že čím by ste vedeli byť, ak by ste neboli architekt? Lukáš, my si tykáme, ak si nezabudol. Aj, tak pred ľuďmi. Decentne. Čím by som chcel, ja priznám sa, vôbec som nerozmýšľal, že čím by som chcel byť, ale raz ma napadlo, že by som celkom rád sa hrabal v človečích vnútornostiach, že by som rád bol chirurg, normálne. Ale teda mal som jedného kamaráta chirurga, ktorý 5-6 hodín operoval denne a teda to vôbec nebola sranda, asi mám taký dojem. Možno aj preto už nežije teda. No. Dobrý večer. Ja som tam videl na fotkách vás s gitarou. Či by ste si trúfli možno aj pre nás niečo zahrať? Trúfam, ale keď nechcem, aby ste odišli, tak radšej nezahrám. Ale nie, tak samozrejme, že tá hudba alebo tá gitara, to bolo od študentských čias taký príjemný relax. My sme mali takú kapelu, že spolužiaci, a to sme boli naozaj spolužiaci na vysokej škole, kde sme si hrávali a nakoniec to teda, nechcem povedať, že trvá dodnes, lebo už spolužiaci nie sme, ale tej gitare som zostal verný a musím sa priznať, že keď som mal 40-ku, tak som si dal postaviť kopiu gitary Martin. To bol taký môj sen a v Čechách mi to jeden postavil normálne ručne, to české ručičky zlaté poskladali tú gitaru, takže rád sa k tomu vráciam. Keď je niekedy príležitosť, tak si túto s Tomáškom zahráme, alebo ja neviem, ešte s niekým ďalším. A pritom si dáme ešte trochu vínka, samozrejme. Na to víno nechodia žiadne otázky. Dobrý večer. Kde nachádzate inšpiráciu? Okrem vína, samozrejme. Ťažko povedať. Tá niekedy príde sama. Vždycky je to proste život, ktorý človek žije. Na vás to vplýva. Z toho to niekde vnútri vytriskne. Samozrejme, to víno nie je tá primárna inšpirácia. To je naozaj len proste ten spôsob, ako si to uľahčiť, by som to povedal, ale tá inšpirácia, to môže byť vedomosti z minulosti, čítanie knihy, pozeranie dobrého filmu, rozpráva s priateľom, to môže byť strašne veľa vecí. Ja vám to neviem povedať. U každého domu to bolo trošku iné, u každého domu je to vždy iné a iná situácia. Nie je schéma, respektíve mne schéma a rutina sú úplne cudzie. A ani ich nepoznám, tieto dva pojmy. Ďakujeme. Ďalšia otázka. Dobrý večer, ja by som sa chcel spýtať. Určite ste veľa precestovali, že architektúra ktorých miest vás ako najviac uchvátila, tak svetových miest, metropol, a ktoré vína vlastne máte najradšej, z ktorých krajín, oblastí, ktoré odrody? Ďakujem. No, nie je to kompatibilné, čiže krajiny, kde sú dobré vína, nemajú dobrú architektúru a krajiny, kde majú dobré vína, pardon, tak som to povedal, kde majú dobré vína, nemajú dobré vína, a kde nemajú dobré vína, majú možno dobrú architektúru. Ale teda, aby som odpovedal najprv na tú architektúru, tak napríklad španielská architektúra je úžasná. Mal som možnosť teda byť v Španielsku, v Barcelone viackrát, ale sme pochodili celé Španielsko a je tam úžasná architektúra. Oni to tak s citom vedia robiť, vedia to robiť meritkovo, moderne, materiálovo skvelo. Španieli sú skvelí architekti. To je také, ako, také moje také hodnotenie. Samozrejme, že ich je viacej. Máte Švajčiarov, tí sú úžasní. Dokonca aj Češi sú výborní architekti a robia dobrú architektúru. Samozrejme, po celom svete je veľa dobrej architektúry, ale
Už dneska je to mnohokrát veľmi globalizované, čiže keď v Číne vidíte v Šangaji, v Pekingu úžasné domy, tak to väčšina robila aj tak európskych architektov. Keď zájdete do Latinskej Ameriky, v Brazílii, Oscar Niemeyer, starý 104-ročný pán architekt, urobil krásne domy. Je toho strašne veľa tých miest, kde sú dobré domy, ale teda ešte raz zabstrahujem Španieli, aby som to tak jednoducho povedal. A tie vína som sa priznal k tým talianským, takže nemám na tom čo meniť. Opäť k tým talianským vínam je to taký osobný vzťah, nielen chuťový a vôňový, ale všeobecný, čiže jedlo, ľudia, krajina, architektúra, teraz nemyslím tá moderná, ale myslím tá architektúra tých kopčekov a tých starých kamenných miest. Práve tam je výborné, že tam tej modernej architektúry moc nie je. Možno preto je to fajn. A samozrejme je to najmä toto víno, teda to talianske. Netvrdím, že ich není viacej tých zaujímavých vín, že som ich nevyskúšal. A priznal som sa, že teraz sa snažím hľadať tú kvalitu, no kvalitu nemusím hľadať francúzskych vín, ale nájsť tú príležitosť na to ochutnať tie francúzske vína, hoci keby som ich ešte celý život pil, aj tak to nebudem vedieť. To je more rozličných druhov a odrôd. Som prekvapený, že hovoríš Španieli, že ťa oslovujú, pretože o Španieloch je známe, že majú veľmi neusporiadanú dedinu. Ten výraz, že španielská dedina, tak to je vlastne kvôli tomu, že tam nikto nevie, že kde je kostol, kde je fara, kde je obchod, kde je cintorín. Tak čo je na tom pravdy? No, súhlasím, lebo Španielsko je veľmi rôznorodá krajina. Madrid je úplne iné mesto ako Barcelona. Máš tam mestečka ako Toledo, Cordoba, Sevilla. To sú proste úplne iné mesta. Každé mesto je úplne iné. A samozrejme, že aj tie veci, ktoré si spomínal, tam všelijako vplývajú v tých mestách, ale v každom z týchto miest som zažil práve ten vstup tej súčasnej, nazvem to, alebo modernej architektúry a vždycky to bolo robené s citom. Čo robia úžasne, napríklad robia verejné priestory. To, čo u nás sa nedieje, že robiť nejaký verejný priestor ako námestie, alebo park, alebo niečo také, tam je to proste programové. Tam tento landscaping, proste to oni vedia, oni to robia a oni na to asi majú aj tie peniaze štátne. No, my na to peniaze nemáme, ani investorov. Ďalšia otázka, nech sa páči. Nech sa páči, mikrofón. Samozrejme ani jednu moju, to je jasné. Ale jasné, že je takých nepodarkov možno viacej, ale ja opäť to nechcem tak kriticky brať, že toto by sa malo zbúrať, lebo on to život ukáže. Ten čas je neúprostný. Ja viem, že tá stavba je na 100 rokov alebo na 80 rokov, ale ona, keď je zlá, raz padne. Hej? Dokonca architekti sú takí, že oni si strašne zakladajú na tom autorstve a strašne bojujú za to, aby nezbúrali ich stavbu. Hej? Viď teraz strašne letí taká snaha zbúrať Prior, teda Tesco bývalo, lebo čo je to teraz, Kmart to bol, teraz je to Tesco. Teraz je to Tesco. Áno, s tou dlhou líniou a s hotelom Kiev, čo robil Ivan Matušek, ktorý ešte teda žije a ktorý strašne bojuje za to, že to teda musí zostať. A samotná architektúra, kompozícia, architektonické prevedenie toho domu je úžasné, ale barbarsky, urbanisticky spôsobilo v meste vybúranie celého bloku a despoticky sa správa k tomu okoliu. A teraz sú samozrejme otázky, že čo s tým domom, či ho teda búrať alebo nebúrať. Sú aktivisti, ktorí sa zachovávajú za túto
za tento dom snaží sa to ako keby pamiatkársky chrániť. Ale ono trošku pravdy samozrejme je na jednom aj na druhom. A je to taký relikt tej doby minulej a je to veľmi zložité. Čiže aj toto by sa dalo povedať, že možno je snaha niektorých architektov dať to dole a postaviť tam niečo nové. Len samozrejme to, čo sa tam postaví, bude ďaleko horšie, ako to, čo je. To si treba uvedomiť, lebo tak to dneska zbabru zase architekti. No, čiže neviem vám teraz povedať, že toto určite treba zbúrať, ale je takých stavieb ako Nepodárkov veľa samozrejme. A chudáci tí, ktorí to musia užívať. A keď takýto nepodarok postaví architekt súkromnému investorovi za jeho peniaze a ešte si za to nechá zaplatiť, no chudák ten, čo v tom musí žiť. Čiže, ale ináč toto je zaujímavé na tej architektonickej práci, že vlastne vy za cudzie peniaze staviate nejakú myšlienku, v ktorej ešte ten dotyčný aj musí žiť. Teda, hej. Toto je ináč zábava. Takže vy chcete byť slobodní, ale tak trošku zmanipulujete architekti, nie? No tak ja to dávno tvrdím, že architekti sú manipulátori. Samozrejme, tá manipulácia je aj pozitívna, aj negatívna. Jasne. No tak manipulácia, nemyslím v tom zmysle naozaj manipulovania, ale ten architekt veľa vecí ovplyvňuje. Hej? On proste riadi ten priestor a môže ho urobiť dobre, môže ho urobiť zle. Dobre, ďalšia otázka. Ak máte na nášho hostia. Ja si sprostredkujem ďalšiu otázku od nesmelej diváčky. A teda dve otázky. A jedna je, že aké víno by si chcel ochutnať, je aj také nedosiahnuteľné pre teba. A druhá je, že máš dcéru, Janku, a ona išla v podstate v tvojich šľapajách, alebo teda svojich šľapách, ale architektonických, a či spolupracujete a ako vyzerá táto spolupráca? Ďakujem. Samozrejme, že mám také méty vín, ktoré by som chcel ochutnať. Jedno z nich je francúzske víno Chateau Petrus, ale to je nebetične drahé, hoci už na tom trošku aj pracujeme. Čiže napríklad, hej, Chateau Petrus, no. Ináč z tých talianských som už vyskúšal všetky, tam nemám nejaké také, že by som ešte chcel nejakú metu, ako keď si zoberete z tej plejády, tak tam už... A čo stojí to Chateau Petrus? Podľa toho, ktorý ročník. Ale taký bežný, že 2003 ročník stojí 1900 eur fľaša. Ale ja to nekupujem, takže ani som to ešte nepil. Ale hovorím, nechám sa niekým pozvať a potom to vyskúšam. Ja myslím, že mám takých bývalých klientov, ktorí už také pili a tí ma aj celkom radi pozývajú na takéto akcie. No a teda, aby som teda sa dostal ešte k Janke. Samozrejme, Janka je nezávislá osoba a ona aj nezávislo pristupovala k tomu hľadaniu si toho, čo chce v živote študovať. Pravdepodobne asi aj to, čo chce robiť, a vybrala si dokonca aj sama školu, teda z možných troch, či to bolo Brno, Praha alebo Bratislava, vybrala si Brno. A keďže končí tento rok, tak má také plány trošku ísť do sveta, čo si myslím, že je veľmi správne, že skončený študent, alebo už teda architekt ten, ktorý začína, by mal trošku ísť na skúsi do sveta. Čiže ja jej to schvaľujem. A tá spolupráca? No tá snad príde potom, keď ju to prestane baviť v zahraničí, príde ku mne do ateliérov, urobíme veľkú firmu, jasné. Tomu sa hovorí otvorený otec. Tak ale veď bola by to asi veľká škoda, keby, aj keď samozrejme zase jej dávam slobodu, čiže keď ju to nebude baviť, lebo ono je to ťažké. Dokonca aj napríklad pracovať medzi manželami. Moja manželka je architektka, my nespolupracujeme priamo na
tej invenčnej stránke architektúry. Spolupracujeme inak, ale je to taký vzťah, nie ten, že na jednom piesku vymýšľame a hádame sa, či tu má byť oblúčik alebo priamka. Čiže toto u nás našťastie tak nie je. Ale s Jankou by to tak bolo, samozrejme. Už potom, ak by mala záujem, však uvidíme. No podľa mňa by to bolo celkom zaujímavé, ale počkáme si na to. Ďakujeme. Ešte máme nejakú otázku? Ja by som sa chcel len opýtať, či ste sa niekedy zamýšľali tak nad koncepciou, že ako by v budúcnosti mohla vyzerať Mlynská dolina, dajme tomu. Videl som, že na tých projektoch bolo nejaké druhé UPC, 2222, to bolo asi tu situované niekde, ale tak celkovo, že čo by ste, ja neviem, s STVčkou a s internátmi, jak to nejak skultúrniť to prostredie. Bolo tu už veľa nápadov, že kampus sa tu robí také vysokoškolské mestečko alebo vládne mestečko. Ja, ďakujem. Toto je téma, ktorej som sa ja nevenoval, čiže ak by som sa mal k tomu vyjadrovať, chcelo by to trošku si to študovať a zaoberať sa tým, čiže ja vám k tomu nemôžem v princípe nič povedať, lebo by to bolo úplne povrchné, ale to malé stretnutie s jedným fliačkom tej Mlynskej doliny, to bol ten nad Alibabou, tam ten svah, tak ten si vyhliadol Janko a on mi dal ten impuls a ja som tam vtedy začal premyšľať nad tým, že by tam teda mohlo byť to UPC a to, čo sme nakreslili v ateliéri, to bolo UPC, ktoré využívalo tú konfiguráciu terénu a skôr sa ako keby zakopalo v tom dobrom slova zmysle, že sa neukazovalo zbytočne tými hmotami. Jediná hmota, ktorá tam vystupovala, bola kaplnka, bola hmota kaplnky ako signálny bod pre ten celý areál a to ostatné bolo, poviem to tak, zakopané v zemi, pričom využívalo aj tú stabilitu tej pôdy, to znamená, že to nebolo treba moc chladiť, že to nebolo treba moc kúriť, čiže malo to taký ten charakter tej podzemnej cirkvi. To je dobré, možno to tak bude raz. 222. 2222. Takže končíme dnešný večer. Ešte posledná otázka. Tak momentálne robíme takému investorovi, ktorý teda je taký už môj priateľ, robím dom na Ibizu napríklad. Že tam si kúpil pozemok a mu tam kreslíme dom. A ešte druhú prieluku na obchodnej ulici, keď idete obchodnou ulicou z mesta von, tak tam na konci sú také dva funkcionalistické domy s takou starou barabizňou, to nazvem. A tá má ísť dole a tam sa má postaviť prieluka medzi tie dva domy. Takže to je naša téma na stoloch teraz. Ale teda priznám sa, že mojou veľkou vyťaženosťou je škola momentálne. Čiže moc ani nemám čas na to kresliť, aj keď teda samozrejme kreslím, ale škola je teraz to, čo ma vyťažuje. Tak ďakujeme, že si prijal pozvanie dnes večer, že si sa s nami podelil. Nebolo to len o architektúre, o domoch, ale aj o živote a o takej tvojej životnej filozofii, o ceste k viere. A to je, myslím, pre nás veľmi cenné. O týchto témach sa na verejnosti až tak veľa nehovorí. Takže naozaj ti ďakujem aj za to, že si teda milovník dobrých vín a samozrejme si pre nás inšpiráciou. Takže ďaká. Ako spomienku na dnešný večer ti chcem venovať toto CDčko, na ktorom je aj jedna z piesní, ktoré odzneli a verím, že ostaneš naďalej priaznivcom nášho UPCčka. Janko, ďakujem, že som tu mohol byť, že si ma pozval a ďakujem všetkým za pozornosť.
I went walking on the avenue. Listen to the riders who may listen to you. And my footsteps tangle with perfume and the sound of love making coming out of some room. And the Indian saying, how far am I from Cana? How far am I from joy, from joy? There's a woman leaning on the corner. She waits for her gambler. Yeah, dressing babies up in cotton on the front seat on her Rambler. While she says she remembers, yeah, of a prayer that mama used to sing and the Bible wife sing. How far am I from Cana? How far am I from joy? Thank you.
Ďakujem krásne. Ešte jednu. Taký bonus ešte. Toto je taká pesnička od našej jednej obľúbenej speváčky, volá sa Liz Wright. A je to o tom, že ako sa máme niekedy spojiť a vytvoriť dobrú vec. Takže... Love is but the song we sing. Fear is the way we die. You can make the mountain dream or make the angels cry. We by the moment light fading in the grass. Come on people now, smile on your brother, everybody get together, try love one another right now. Trembling hand, we are by the moment light fading in the grass. Come on people now, smile on your brother, everybody get everybody.
Ďakujeme, ďakujeme. Ďaká Mári Mladosievičovej so svojou skupinou, vďaka Ľubovi Závodnému a vďaka vám všetkým, že ste ostali až do konca. Dovidenia na budúce.